Ak niekto tvrdí, že existenciu Hospoda Boha nemožno vedecky vyvrátiť, ale ani dokázať, a pritom tvrdí, že verí v Boha a chodí do kostola, tak potom je veriaci idiot. Nie je veriaci, ale veriaci idiot. Lebo verí, čo nemožno dokázať. My neveríme v Boha, ale veríme Bohu. Tretí pád. Komu čomu? Bohu. O tom je tento film. Vy veríte v Boha? Pretože ja nie. V tomto filme by som chcel odhaliť ďalšiu verejnú lož, v ktorej žijeme, dýchame a sme, že vraj veriaci katolíckej cirkvi, že vraj veria v Boha, čo nie je pravda. My neveríme v Boha, ale my veríme Bohu. Komu čomu? Tretí pád. Bohu. Pretože čo vieme, v to neveríme. Nikto z ľudí neverí v existenciu slnka, pretože slnko vidíme každý deň na oblohe. Momentálne je zamračené. Ale nikto neverí v existenciu slnka, lebo vieme, že slnko existuje. V existenciu slnka veria iba slepí od narodenia, ktorí slnko nikdy nevideli. Ani v Boha neveríme, pretože vieme, že Boh existuje. Každý zákon fyziky, chémie, biológie, každý Boží zákon, ktoré nazývame prírodné zákony, dokazujú, že Boh existuje. Celý vesmír, všetko stvorenstvo naokolo dokazuje, že Boh existuje. Opakujem, dokazuje. Preto v Boha neveríme. Poviem príklad. V džungli idem a vidím na strome tieto hodinky. Vietor povieva a kývajú sa hodinky v džungli. A logický záver je, že aha, nejaký turista tu zabudol hodinky. Alebo úmyselne ich tam nechal. A nikto nepovie, že tie hodinky tam vznikli sami od seba, alebo že vraj vyrástli na tom strome. Kopa mŕtvého piesku nemôže sama od seba vytvoriť tieto hodinky, pretože nikto nemôže dať, čo nemá. Kopa piesku nemá takúto možnosť ani schopnosť, a preto to nemôže urobiť. S prírodnými zákonmi áno, ale tie prírodné zákony už urobil niekto. Tiež sami od seba nemohli vzniknúť. Tak nemohol vzniknúť vesmír, nemohlo vzniknúť nič z toho, čo vidíme, čo existuje, bez vyššej moci Boha. Poviem iný príklad. Ateista a vedec išli na výlet stanovať. Keď ráno vyšli zo svojich stanov, videl vedec stopy ťavy. Aj ateista videl akési priehlbinky. A vedec hovorí, bola tu ťava, bola chromá a tak ďalej a tak ďalej. Čím človek je múdrejší, tým viacej vie vyčítať zo stôp. Povedal, bola tu ťava. A ateista povedal, videli ste ju? Nie. Ohmatali ste ju? Nie. Odfotili ste ju? Nie. Odvážili ste ju? Nie.
tak neverím, žiadna ťava tu nebola. A pritom to bol dôkaz. No niekto povie, ale to nebol dôkaz. Nájdeme mŕtvolu. Nájdeme mŕtvolu. Má zapichnutý nôž v chrbte. Na tom noži sú moje odtlačky prstov. Je tam moje DNA. Čo urobí kriminálna polícia? Zabasne ma bez milosti. To je dôkaz. Máme dôkazy, opakujem, dôkazy, že on zabil toho človeka. Ja budem tvrdiť, ja som tam nikdy nebol, ja som ten nožik nikdy nedržal, ale to je dôkaz. A takto celý svet naokolo je dôkazom existencie Boha a dôkazom toho, že Boh stvoril tento svet. Niekto by mohol namietnúť, ale oče, vy neveríte v Boha a my a celá katolícka cirkev sa modlíme, vírujú v Boha, verím v Boha, verím v Boha. Však to je modlitba, ktorú sa celá cirkev modlí. A ja sa modlím každý deň túto modlitbu, ale nie verím v Boha, ale modlím sa verím v Boha Otca. Aha, tak to je celkom iné. Pretože ja neverím v existenciu Boha, ale ja verím a celá cirkev spolu so mnou, že Boh, ktorý existuje a o ktorom vieme, že existuje, neveríme, vieme, my veríme, že je Boh Otec, že je náš Otec. My veríme, že pre nás z lásky stvoril nebo. My veríme, že svojho Syna poslal a že Isus Hristos, ktorý vyzeral ako človek, ktorý bol skutočným človekom, my veríme, že je Boh. A my veríme, že vstal z mŕtvych. Vo vzkriesenie z mŕtvych musia veriť aj Prečistá Deva Mária, aj všetci apoštoli, aj všetci jeho súčasníci, aj my, aj do konca sveta, všetci musíme iba veriť, lebo nikto tam nebol prítomný, keď Isus Hristos vstal z mŕtvych. A preto musíme to veriť, ale v existenciu Boha neveríme. My vieme, že Boh existuje. Niekto povie, Boha nemožno dokázať, ani nemožno vyvrátiť. To je blud, pretože vyvrátiť vedecky Boha nie je možné. Pretože Boha nemôžeme ani odvážiť, ani vidieť, ani odfotiť, ani ohmatať a tak ďalej. Ale dokázať ho, jeho existenciu a jeho stvoriteľskú moc a akt stvorenia dokazuje stopy všetky, ktoré zanechal tu na tomto svete. Boh zanechal svoje DNA v tomto svete, čo nás plní úžasom, celý vesmír nás plní úžasom. Celý vesmír dokazuje antropický princíp. To značí, že človek nie je antropocentrický, že je v centre vesmíru, všetko sa točí kolo človeka, ale antropický znamená, že celý vesmír bol stvorený tak, aby človek mohol vzniknúť na tejto zemi, čo sa týka evolúcie jeho tela, a aby mohol žiť a konať a pôsobiť v tomto vesmíre. Celý vesmír je stvorený pre človeka, jak Biblia hovorí, a človek je korunou tvorstva, je vrcholom vesmíru a tvorstva. To je antropický princíp. Teda, ešte raz opakujem, my v Boha neveríme, my veríme Bohu. Zhliadnutí tohto filmu mi niekto povie, tak teraz si nám ponadával do všelijakých idiotov, spomínal si tu nejakú ťavu, nejakú vraždu, nôž, DNA, ale teraz nám povedz jeden konkrétny príklad na dôkaz o existencii Boha. No, ten dôkaz je všade okolo nás, je v hmote,
okolo nás, dokonca i v hmote v nás samých. Ale o tom je už urobený jeden samostatný film. Dymkovič 57, Stvorenie a koniec sveta a nadprirodzená energia.